Ahojte, všetkých srdečne zdravím. Keďže na ceste si budem musieť točiť a strihať videá sama, rozhodla som sa začať už tu na Slovensku a získať prax a dúfam, že každé video bude lepšie a lepšie. Toto by sa malo týkať takej časti technickej prípravy, ktorú mám za sebou. Bola som pripravená odísť na sériovej motorke. Ozval sa mi však Robo z RS Racingu, ktorý mi dodal Hyper Pro tlmenie, predné pružiny, zadný tlmič, za čo som mu veľmi vďačná. Všetko sme to montovali s Miňom v dielni. Milan bol nekonečne trpezlivý a odpovedal na všetky moje otázky, či už ohľadom toho, ako sa to montuje, ako to celé funguje. Ďakujem krásne. Tlmič som odskúšala krátkou jazdou, keďže je vonku ešte stále zima, tak som dala iba takú rýchlu jazdu a naozaj som bola prekvapená z toho, že motorka sa správa ako ozajstná limuzína a necítite nič, hlavne pri tých pozimných výmoloch. A jediné, čo nás už delí od toho, aby sa všetko toto preklopilo do ozajstnej reality, je líbyjský papier o potvrdení víz. Tak vás chcem všetkých poprosiť, aby ste držali palce, tak ako to robíte doteraz, a poďakovať sa vám za to, že stojíte pri mne a že mi posielate toľko pozitívnej energie, koľko posielate. A ja už mám nervové stavy, už mám cestovnú horúčku intenzívne druhý týždeň, pretože neviem, ako sa to preklopí, kedy, čo a ako. Takže už sa treba len tešiť. Ďakujem vám krásne.